Keď som okoštovala tú polievku, tak som vedela, že sa asi nenajem. Čo máš, vlasik? No, to sú tie tvoje vlasy, moja pekná. Už som vedela, že som dojedla. Prepač, to meso je surové na mňa. Aj mne to príde surové a ja surové meso nemôžem jesť, ja keď vidím červenú tekutinu, je mi zle. Meso je pripravované na medium rare. Čo to, komu chce dať takú kačku? Nie som pes. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.